One, two, 1, 2, 3. When you wear your high-hole boots with your hip hugger suit, it's alright. Ahoj všem, vítáme vás u druhého dílu našeho podcastu o společenských vědách. V prvním díle jsme se bavili, co to společenské vědy vůbec jsou, o nějaké etice nebo třeba filozofii a zakončili jsme tím, jestli nás sociální sítě za naším vysněným životem spíše vzdalují nebo přibližují. A k sociálním sítím se v tomto díle určitě ještě dostaneme. Nejprve bych ale ráda začala otázkou, jestli si myslíte, že by svět bez společenských věd byl spíše chaos, nebo by to bylo něco, co by společnosti spíš prospělo? Tak akože podľa mňa by bol určite chaotický, keďže by tie technológie boli o dosť pokročilejšie, ako momentálne sú, lenže bez sociálnych vied by sme ako keby nemali návod k tomu, ako ich používať, takže by ten človek ich nevedel správne využiť. Tak ja si myslím, že žiť bez sociálnych vied je ako vlastne žiť bez srdca v podstate, lebo človek je empatická bytosť, aj keď niektorí nemajú až takú vysokú empatiu, ale vždy je v človeku kúsok tej empatie a toho, že potrebuje aj ten sociálny život a nie len všetko technicky podložené faktami, ale skoro žiť takouto určitou filozofiou života. Já si myslím, že si asi nedokážeme představit takový svět právě proto, že to nelze, že nemůžeme odstřihnout z našich lidských životů tu nějakou sociální stránku, že přeci jenom vždycky chceme nějakým způsobem komunikovat. A právě proto jsem se i chtěla zeptat na to, jak vnímáte komunikaci v online prostoru. Vzhledem k tomu, že se tam nedají používat gesta, ačkoliv máme třeba emotikony, tak je tam ta empatie, ta komunikace mnohem složitější. Tak určite komunikácia v online priestore nie je pre každého človeka veľmi priateľná. Veľa ľudí sa jej stráni a naopak niektorí ju vyhľadávajú. Ja osobne som typ človeka, ktorý radšej komunikuje osobne alebo už telefonicky, lebo predsa len už aj ten jemnejší kontakt s tým človekom nejako viacej v realite je lepšie ako čakať na správu, ktorú som poslala pred 4-5 hodinami a reakcia stále je nikde. Tak akože ako si povedala ty, tak ono je ťažké cez tie sociálne siete a cez nejakú tú internetovú komunikáciu naznačiť ten tón hlasu a akým človek rozpráva niektoré tie frázy. A neviem, či ste si všimli, tak veľakrát pod nejakým facebookovým postom vznikne zbytočná hádka, pretože niektorí ľudia pochopia určitý komentár úplne inak, ako je myslený a vznikne tam naozaj nejaká nepríjemná diskusia. Mohlo by to souviset i s tím, že anonymně je každý král, že se ty negativní emoce mnohem častěji v tom online prostoru vyjadřují právě skrz to, že tam není ta sociální interakce face to face. Akože podľa mňa to také, že keď to človek napíše anonymne, tak to bere tak, že sa nemá za čo hanbiť. Podľa mňa nikto by nenapísal niečo až tak odvážne, záleží od človeka, za čo by sa naozaj nepriznával. Lenže keď je tam tá anonymita, tak proste človek napíše fakt, že hocičo. Tak za mňa je to tiež tak, ako Adel povedala, ale aj ako ty si povedala. Je to taká tá anonymita toho, že nikto ma nepozná, nikto nevie, ale strašne veľa ľudí, čo mňa osobne prekvapuje, dokáže napísať aj ten hlúpy komentár so svojou profilovkou, so svojím menom a čaká, že vlastne, že budú pozitívne reakcie, alebo myslí si, že je najmúdrejší na svete. Ale áno, tá anonymita pridáva na tej sile toho, že áno, ja si verím, aj čo sa týka tej psychiky toho človeka, že áno, ja si verím, ale často sú to ľudia, ktorí navonok nepôsobia tak, že by to boli schopní napísať. Ja neviem, či ste si všimli, ale mám pocit, že ľudia veľakrát hlavne na Facebooku majú potrebu komentovať hlavne vzhľad. A väčšinou sú to práve, že tí nejakí chlapí okolo 40-ky, 50-ky, vidíš tam proste nejaké články, príspevky, buď o nejaké reality show a proste, alebo zoznamka a vidíš tam tie komentáre, ako nejaký 50-ročný pupkatý chlap proste napíše o tom, ako má tá žena
nie moc pekné stehná a príde mu to úplne normálne. A s tým, že to napíše so svojím menom aj so svojou fotkou, kde má buď napríklad aj svoju ženu a deti. Vychází mě z toho možná nějaká otázka o emoční inteligenci a o tom, že ne každému možná vyhovuje ta online komunikace skrz tohle. Co si myslíte o tomhle? Tak čo sa týka emocionálnej inteligencie, tak nie každý ju má na rovnakej vlne. Ako nie každý je úplne empatický typ človeka. Sú ľudia, ktorí sú veľmi vysoko empatickí a možno niektoré situácie prežívajú až veľmi emocionálne a zabúdajú na racionalitu, ale sú aj ľudia, ktorí vlastne majú tú emocionálnu inteligenciu veľmi nízko položenú, čo tiež není veľmi dobré, skrz toho, že vlastne nevedia rozpoznať na prvý pohľad nejaké tie vonkajšie náznaky, pocity toho daného človeka a môže sa stať, že tá reakcia bude, ako by som to povedala, neprispôsobená tej komunikácii alebo tomu príbehu, ktorý práve sa odohráva. A myslím si, že emocionálna inteligencia je veľmi dôležitá a dá sa aj ako keby rozvíjať, si myslím, a pracovať s ňou, že či je veľmi vysoká, či je veľmi nízka, ale samozrejme záleží to podľa mňa aj od toho, či je človek typ extrovert alebo introvert. Akože podľa mňa je dôležité, keď si človek uvedomuje napríklad nedostatok tej emočnej inteligencie. V tom prípade sa ju dá kebyže tvárovať a trénovať a využívať ju čoraz viac. Padla tady otázka, nebo spíš takové téma pocitů a toho, jaké dokáže ta komunikace vyvolat pocity. Často se s naší generací skloňuje o duševním zdraví. Máte pocit, že je to něco, o co naše generace pečuje víc než ty generace před námi? Akože podľa mňa áno, tým, že my sme generácia Z asi všetky, tak o tomto sa veľmi často rozpráva hlavne na sociálnych sieťach, ako napríklad TikTok a ďalej, že pre našu generáciu to je veľmi prirodzené. My to bereme ako navštívenie u zubára, vlastne to, že sa rozprávame s kamarátmi o nejakom tom psychickom zdraví alebo aké máme tie emočné problémy. Akože áno, súhlasím. Je to veľmi rozoberaná téma a myslím si, že generácie, ktoré vlastne sú po nás, tak tú tému ešte viacej preberajú, ešte viacej do hĺbky. Začína sa možno o tom viacej hovoriť aj na základných školách, aj na stredných, ale taktiež aj na vysokých, že vlastne možno to duševné zdravie naša generácia uprednostňuje viacej ako nejakú prepracovanosť alebo nejakú kariéru. Lebo úprimne si povedzme, keď nemáme v poriadku nejakú tú našu duševnú stránku, nejaké to naše duševné zdravie, psychiku, tak potom vlastne nemôžeme sa posúvať ďalej, lebo náš organizmus ani nezvládne dajme tomu ten nátlak a môže sa to prejaviť aj horšie nejakými zdravotnými problémami potom. Ja mám taktiež pocit, že generácia, ako sú napríklad naši rodičia alebo starí rodičia, to berú možno ako keby nejakú takú slabosť, pretože už len ich rodičia neboli až takí komunikatívni v tomto, tak oni tiež majú proste problémy s tým a možno my ako tá mladšia generácia s tým nemáme až taký problém kvôli našim rodičom a napríklad generácia, čo je až po nás, čo napríklad to generácia Alpha, si myslím, tak oni majú s tým ešte menší problém, pretože majú tú mladšiu generáciu ako rodičov. Možná s tím souvisí, jestli vy jste se někdy dostali do situace, kdy jste potřebovali nějaké tipy nebo rady možná na to, jak ještě v tom předstádiu, než je třeba vhodné vyhledat nějakou odbornou pomoc, si sám nějak tu mysl vyčistit, uklidnit a jestli vy třeba máte něco, co víte, že vám pomáhá se o tu svoji duševní schránku postarat. Tak mne hlavne pomáha to, keď si uvedomím, že čo ma robí vlastne šťastnou a čo mi je v živote zbytočné sa vôbec nad tým zamýšľať. Väčšinou to sú nejaké také veci, že čo si proste človek o nás myslí, ktoré nás proste podľa mňa v živote brzdia a taktiež nám proste nepridávajú do tej dobrej emočnej stránky. Takže podľa mňa akože takto, že vytesniť tie proste negatívne veci, čo najviac ako sa dá.
Tak mne vo všeobecnosti ako pomáha sa z toho vypísať. Ako fakt, že keď už prídem do takého bodu, že áno, je toho veľa, tak začnem písať možno o úplných somarinách, o tom, čo sa mi deje, ale v podstate takým tým vypísaním alebo dať to na papier, nemusím to ani nikomu povedať, ale viem, že som sa toho nejako akože v podstate tak mojej mysli zbavila a že ma to neťaží, je to na papieri a tak sa hovorí, papier znesie všetko, takže hocičo. Tu sa medze vlastne nejaké nekladú, či si niekto kreslí alebo niekto píše nejaké texty, básne alebo súvislý text, je to jedno, ale takým tým vypísaním ako keby dostávam takéto ako upokojenie alebo uspokojenie v tom, že vlastne, že zase sa viem nejako nadýchnuť. Ja si taktiež myslím, že veľa ľuďom pomáha ako keby mať ten pocit, že sú vypočutí. Nemusí to byť nejaký terapeut alebo niekto, čo sa tým zaoberá viac odbornejšie. Stačí, keď to je reálne nejaký kamarát, ktorému to proste len poviete. Nemusí ten človek vám dať nejakú radu alebo vás pochopiť, stačí, keď mu to poviete. A počas toho, ako hovoríte tie svoje problémy, tak vás možno napadnú nejaké riešenia, pretože niektoré veci potrebujete počuť z vlastných úst a nielen v svojej hlave, aby ste ich vedeli pochopiť. Takže aj keby to poviete proste svojmu nejakému zvieratku, tak to stačí. Možná tohle je jedno z témat i co se týče blogů osobních, že často se ty autoři vypíšou tam a tím, že se tam můžou psát ty vlákna, tak se třeba často ten autor zjistí, že s takovými problémy existuje mnoho lidí a že naopak ten online svět dokáže tyto lidi semknout a nějakým způsobem diskutovat o těch svých aktuálních problémech. Psali jste si někdy blog i online, krom offline verze? Online asi nikdy. Jediné, čo som zvykla robiť, bolo, keď som bola mladšia a vnímala som problémy v tej dobe inak, ako ich vnímam teraz, tak som zvykla písať básne, ktoré som možno sem tam proste uverejnila niekde na Instagrame, ale to už nerobím, ale v tej dobe mi to určite pomohlo. Tak online nie, ani nejako skôr offline, ale väčšinou veľmi málo ľudí čítalo tie moje texty, čo som písala. Skôr to boli také, ako by som povedala, myšlienky na určité téma, ktoré som si v tom momente myslela, že o tomto potrebujem napísať, alebo o tomto chcem písať. Proste som o tom napísala 1-2 strany a neviem, ako pomohlo mi to tak akože pochopiť aj tú moju situáciu, ale zamerať sa aj na to, že ako by sa to dalo poňať inak alebo pochopiť to inak a možno aj to, že ako to ostatní vnímajú. Nie len, že ako to vnímam ja. Či to bol vlastne nejaký konflikt alebo nejaký stret záujmov. Vždy treba akože toto brať aj z toho druhého pohľadu, nie len z toho svojho. A toto mi akože v tom dosť pomohlo. Přemýšlím, jestli jsme schopni tímto vykonstruovat nějaký univerzální návod, ne na štěstí, ale na to, jak si třeba v těžší situaci sám poradit, než by bylo vhodné tu odbornou pomoc vyhledat. Tak podľa mňa je dôležité si uvedomiť, nielen vedieť o tom, že všetky problémy, čo máme v živote, sú vlastne len krátkodobé, že je to len nejaké obdobie a napríklad, že proste po každom zlom období proste príde dobré obdobie, proste po každej búrke vyjde duha a proste naozaj si nastaviť túto myseľ, keď je to veľmi ťažké, ale treba si to uvedomiť. Tak ako si povedala, no, tak treba sa nastaviť, nevnímať veci tak skepticky, aj keď je to teda ťažké. A neviem, možno proste skúsiť sa uvoľniť, lebo veľa ľudí je v dnešnej dobe napätých, aj čo sa týka nejakých tých vzťahov vo všeobecnosti, aj toto duševné zdravie. Možno stačí niekedy sa len tak uvoľniť a nechať sa unášať trošku prúdom. Já doufám, že i naši posluchači se s našimi podcasty dokázali uvolnit, že jsme snad probrali nějaké zajímavá témata. Já vám moc děkuju, že jste byli i dnes mými hostkami v tomto díle a přeju příjemný poslech. Ďakujeme. Ďakujeme.
Děkujeme.